Dobre, Šipade 638. No, zase tento motorček. Máme k tomu aj nejaký Liebes Brief. Takže vymeniť gufera s ložiskami, najspíš má odľahčenú kulisu na kľúce, áno, už má plný stredový diel. Pri väčšej záťaži občas vypadne trojka, tam sme už riešili prevodovku, máme tam pomenené vecičky. No, radiaca páka pri radení hore má vôľu. Vítajte v svete java, ale sme niečo s tým spravili. No, zmerať házavosť klukovej riadele, špatne sa nastavil predstih. No, mohla by byť na repas. Áno, aj bola na repas a namontovať vape a odskúšať. Tak je tu priamo požiadavka odskúšať. Ešte ukáž tuto. Namontovať vape. Po telefonáte s majiteľom. Máme tu pôvodné zapaľovanie. Nakoniec sme nechali ramienka. Viem, že 638, respektíve 640 mala proste takú bezkontaktnú nástavbu, myslím Z04, ale nejak už som ju nenašiel v ponuke. Ponúkol som majiteľovi, máme také ukrajinské optické zapaľovanie s pridávaním predzápalu, ktorý sledujete pravidelne. Tak minulý rok sme ho montovali na jednu 3,5 gulatinu a predtým sme ho dávali na velorexový motor, kde sme ho upravovali, aby to točilo aj smerom pred a vzad. No, povedal si, že tomu neverí, že radšej necháme ramienka. Dobre. Podľa dostupných informácií toto zapaľovanie má, teda tento alternátor je trojfázový a má výkon 210 W. A vlastne máme tu druhý osmičkový motor, tam bolo to vape, to bolo jednofázové a tam píšu výkon len 180, no len 180, proste menšie ako originál. Ešte si kúkneme, tu máme čo, plynové lanko? Áno, to bolo jeho a vyskakovalo. Tak si dal proste naše. Áno. Aj no, jasné, voľný kus, áno, vbehne dnu a vybehne, my tu máme troštička, aby sa to nedialo, tak tu na konci to máme takto spravené, aby to nerobilo neplechu. No a v rýchlosti môžeme pozrieť dielce prevodovky. No a za tú vôľu páka hore dole môže vôľa táto drážka versus diel, ktorý do toho zapadá, takže toto išlo nové s užšou drážkou a ten diel, ktorý do toho zapadá, na ktorom je štartovacia páka, tak tam som spravil také ľahké navárenie. Ľahký návar, tiež som to už v jednom videu ukazoval, takže momentálne tá páka pri radení, toto je voľný chod. Hej. Dobre. Šup. No. Takže toto. No. Klukovka trápila. Vždycky, keď zbadám. Ja som sa predkladnil, už som sa zadýchal. Ešte nie som košer. No. Toto vyleštenie podložiskami svedčí o jednej veci, že tá klukovka bežala nevycentrovaná. Proste s nadmernou hádzavosťou a ono si to časom proste, tá nadmerná hádzavosť klukovky niekde priestor spraví. No, uhlíky, držiak uhlíkov s uhlíkmi, gumka na karbík, svičky, NGKčky, teraz už to vidím, ako 1,5 ľudí povie mne, NGKčky odpaluje. No, dobre, NGKčky odpaluje. Lenže NGKčka vyrába viacero typov sviečok. Dôležité je to číselko 6. Keby som chcel, aby som mohol nadávať na NGKčky, že ich odpaluje, tak tam dám B10HS a po prvom štarte sú mŕtve. Ešte počas prvého štartovania by boli mŕtve, pretože to číselko je tepelná hodnota a desiny sú proste do vyšpikovaných motorov, ktoré majú, ja neviem, kompresný 14-15 ku 1 a podobne. Alebo taká TMK 125 svojho času 16,5 ku 1 kompresný pomer. To mám 16,5 mám napríklad na dízlovom Volve. Kompresný pomer. A TMK to mala proste na benzíňáku. Dobre, tu máme nejaké
ložiska a gufera a ďalšie kolečko. No. A ojničky ináč. Ojničky. Spomeniem zase, už som to vravel, ale spomeniem zase, tuto tá linka, táto kostrbatá, krásne ukazuje, ako sa ten čap hýbal v zotrvačníku. Že vlastne sa hýbal tam, kde bola táto časť nalisovaná, tak sa hýbal takto. A z toho vzniká takýto obrazec vlastne pevného úchopu versus pohybu. Tu sa to hýbalo, tu to bolo chytené pevne, tu je hranica. No, povedzme už pri rozoberaní klukovky, takéto niečo červená, hej, už blikoce červená, už to vraví v spojitosti s takýmto niečím, že tá klukovka po zlisovaní sa bude hádať. No, respektíve niekedy to môže byť aj výsledok toho, že sa s tým vo fabrike naozaj nepárali. Tak ako mi povedala pani na odbite v 93. Že klukovky zo Strakoníc chodia s prípisom v bedniach po transporte precentrovať. Kto by sa s tým páral? No, dobre. Takže stredový diel alias čelo bol naozaj takýto vykradnutý. A ešte by som chcel druhý čap, ojničný. Aha. Predlohová hriadelka. Jedno ložisko, druhé ložisko, áno, išla nová. Hej, tu sme ešte porovnávali tie zuby. No a keď si to zoberiete, tak aha, aj tento je taký. No, aj tento je taký, že sa hejbal. V druhom zotrvačníku to bolo fajn, a jeden aj druhý, ale na tejto strane obidva. Obed. Dobre, takže kým ideme na obed, skúsime kopnúť do vrtule, zapni zapalovanie. Zase máme takúto hnusnú prerážajúcu fajku. Čiže mal by som nájsť, kto to hodil ten komentár, že preráža fajka. Dobre. Že preto ide len jeden válec, pričom išli obidva. No, dobre. Dobre, skúsime sytič. Jaj, on je. Sytič je. Pravý výfuk vypadol. Áno, spravil puf. Zasuň. Dobre, skúsim to bez sytiča. Jeden nikdy nevie. No, kape, takže môže to byť. Dobre, vypíname, ideme sa najesť. A ďalšie šaškovanie si dáme po obede. A nadpojíme na toto. Máme po obede. Obeduješ druhýkrát? Vyšparáva si zvyšky obeda Zuzú. A doň. Máš švarátko parádne. Hej. Zdrhovačku. No, počkať. Toto tu vypadúva. Nejako ináč previazal, či to vydrží. No, toto tu vypadúva, počkať, pauzička. Dobre, pokračujeme. Okay. Kukuč.
Že by si dal povedať?
Vypni vetrák. Do prčíc, dúfam, že není vypitý. No veru, že je. No super. Chcel som ukázať jednu vecičku, že zatiaľ čo válce sa zohrievajú, tak karburátor je studený. Hej. Tým, jak sa odparuje benzín, respektíve odsáva benzín a mení sa z kvapaliny na plyn v karburátore, teda vo Vergasseri po nemecky, tak vlastne odoberá teplo z miesta, kde sa odparuje a tým pádom sa karburátor ochladzuje. No, takže momentálne to beží tak, ako to beží, s tým nastavením skrutky, s ktorým to je, ale keď príde leto teplo, bude to nasávať teplý vzduch a bude sa jazdiť, takže od válcov sa bude nahrievať karburátor, tak sa pomery úplne zmenia a je pravdepodobné, že túto skrutku bude treba vykrúcať, že ju bude treba otvoriť možno až pol obrátky. Keď to spravím teraz, no tak za chvíľu sa prejaví, idú otáčky troška dole, mierne sa zhorší pravidelnosť chodu motora. Ako keby jeden válec nešiel. Škoda. A mrzí, že není nabitý ten zázrak. Ten teplomer. No šáhni na karburátor. No? Voda vyzrážená na ňu. No? Studený. No, Vácu, fajn. Zober teplovzdušku a nasmeruj ju na karbík. A bez tej koncovky. Ani sa ho nedotkneme. Len mu dáme teplo. Alebo teda pred karburátor. Simulovať nasávanie teplého vzduchu. No takto, to stačí. No, dobre. Kedy som vypol záznam? Ja aj ono po 10 minútach vypne samé. Dobre, daj ďalej. Tak teraz neviem, pokiaľ to bolo zaznamenané. No? Už je teplúčky. Aha, hej. No, už je teplý. Áno. Mal by sa postupne ochladzovať. No teraz naozaj netuším, koľko z toho, čo som vravel, bolo v zázname. No a kašľal to pes. Dobre, skúsime si takéto moje obľúbené. Bo tento smrad, ktorým teraz nakrúcam, má taký, že časovač na 10 minút. No,
Takže po 10 minútach sa vypne sám a nevšimol som si, kedy sa vypol. Dám to nabiť. No, skús to hodiť na nabíjačku, ale aj tak nám to už veľa nepovie. Tak. Čo to jede? Hej! No a vôľa na páke takmer 0. Teraz pustí všetci. Teraz budú chcieť všetci. No. Dobre. Necháme. Zase upozornenie. Karburátor bude treba doladiť, keď tam budú tie výfuky, čo tam majú byť. Keď tam bude sanie a keď bude motor po jazde zohriatý. Hej. No. No, strihlovkačky, dobre. Áno. Ono studený karburátor potrebuje sytič. No, a keď ho zohreješ, tak sytič už netreba. Mal by sa pomaly ochladzovať. No, veľmi pomalé, už je od motora. No, Technicky. už sa môže nahrievať od motora, no. No, už mele z posledného. Jaj, stavre benzín. Hej. Dobre, vypni ho, končíme. Dobre. Tak je. OK. Ak to náhodou nebolo počuť, po osadení do rámu karburátor treba doladiť. Karburátor treba doladiť. A čo si ja pamätám, tieto motory, ten sytič fungoval veľmi dobre. A jednoducho, keď to bolo studené, tak pri vytiahnutom sytiči druhý, tretí kop a motor bežal. A bez sytiča bolo treba do toho kopať ako bláznivé. No, proste dosť silný účinok. OK, zohriaté to. No, aspoň válce máme. A aj motor sa, aj kartrež sa trocha zohriali. No ináč milujem, keď niekto povie v komentári, alebo tak, že joj, a gufera na klukovke, stačia tie čierne, veď tie sú, ja tam radšej dávam také vysokoteplotné. Áno, u dvojtaktu, kde je prísunom čerstvého vzduchu chladená jak klukovka, tak ojnica, tak ložiska, aj gufera, kde teplota na kartroch je tak 50 stupňov, 55, hej, tak má fakt veľký význam dávať gufera, ktoré sú do 160 stupňov Celzia. No, ako keby boli uložené medzi hlavami a valcami miesto tesnení. To sú také smiešné komédie, čo občas ľudia vypustia z úst a evidentne si neuvedomia súvislosti. Dobre, takže v zásade to by sme mali. Vecičky si nahádzal nazad. Jo. OK. No, toto si mi dal nabíjať. Škoda, veľká škoda. Chcel som ukázať ten studený karburátor, že válce mali už 50-60 stupňov a karburátor mal 5. No, môže byť. No, hej, úplne ľadový ako psí čumák. Dobre, stačilo. Ešte takto pre istotu. Hotovo.